Dobrý, poradíte mi prosím, hľadám firmu, ktorá odhlučňuje auta. Hi-Fi. No, aj Hi-Fi robia, hej. Zdravím. Prosím vás, tu niekde by mala byť firma, čo predáva autokozmetiku. Hi-Fi. No, áno. Aj Hi-Fi predávajú. Poradíte mi, hľadám firmu, ktorá inštaluje a predáva auto Hi-Fi. Hi-Fi. No, však, hej, to sa pýtam. A Hi-Fi. Ďakujem. A Hi-Fi. České Brno vzniklo niekde okolo roku 1000. O 1005 rokov neskôr sa otvára garáž. Akože vážne garáž. Kde si mladý Karel ozvučil svojho dvojkového Golfa reprákmi z viedenského Mediamarktu. A potom to už šlo rýchlo. No, rýchlo. Dnes je to 21 rokov. A Hi-Fi. A ako auto a Hi-Fi ako Hi-Fi. A ako Ačkové komponenty, kvalita a spoľahlivosť. A ako metronóm, čo sa síce nezačína na A, ale vyzerá tak. A metronóm udáva rytmus. V roku 2009 otvára prvú predajňu a má prvého zamestnanca. Adam, to není on. To je niekto úplne iný. Spomínaný Karel je dnes inžinier a súčasne majiteľ spoločnosti. A sedí tu. Sedí sa tu tak majiteľsky. Prvé 2 roky predával použitý tovar. Prvá kapacitná sťahovačka 2012. Už 4 zamestnanci. 2014. Štart s odhlučňovaním a otvárajú poradňu, kde sa zákazníci učia vnímať akustiku a vnútorné ticho v aute. 2015 vyhrávajú anketu e-shop roku. 2017 majú za sebou 3000 montáží a šťastných je tu už 10 zamestnancov. 2018 zistili, že sa dá expandovať aj na východ a prišli k nám na Slovensko. 2021 otvárajú Maďarsko a spúšťajú konfigurátor odhlučnenia, kde si môžeš rýchlo a správne vybrať materiál podľa veľkosti svojho auta. Ďalšie roky naberajú nové značky. Od 2024 nový showroom. Tento. A prítomní sú už aj v Rumunsku. Kto by to bol povedal, že Transylvánci prestanú piť krv a začnú sa akusticky vzdelávať. A dnes 30 značiek, 30 zamestnancov, vybukovaný kalendár na montáže a fakt, že Hi-Fi je dnes najväčším českým obchodom svojho druhu. Auto Hi-Fi. Predaj a montáž. Repráky. Nie len, že ti ich dodajú, ale riešia aj rozmery, citlivosť a výkon. Všetko na mieru. Autorádia, zosilovače, subwoofery, ozvučnice. Alebo bez ozvučnice. Všetko to pridáva silu, energiu, emócie a tóny, ktoré nielen počuješ, ale aj cítiš. Normálne mi to rozvibrovalo perineum. A keď si vyberieš a skonzultuješ, tu si luxusne počkáš. Pokým ti z auta spravia zvukové štúdio. Uhni. Autokozmetika. Druhá vášeň Hi-Fi po odhlučnení, pretože keď už máš ticho, tak chceš mať čisto. Meguiars, vtedajší bestseller USA. S tým začínali. Neskôr spustili dovoz anglického Dodo Juice. Cítim sa prečistený. Dnes majú mŕte ďalších značiek a okrem toho, že kozmetiku predávajú, tak ju aj testujú. A pokiaľ sa neosvedčí, nikdy neodporúčia zákazníkovi aplikovať si to na vlastné auto. Táto prešla. Takže môžem, hej? Jasné. Je to overené. Jasné. Bezpečné. Jasné, pôjde, zvykaj. Hi-Fi má aj istý francúzsky presah, takže vie ponúknuť aj vône a parfémy. To nie je zlé. Najobľúbenejšia česká vôňa Smell of Life. A vraj najmä u žien sú veľmi žiadané vône do otvorov. Ventilácie. A pokiaľ by vám to náhodou v piatok po žúrke nevyšlo, môžete taxikárovi odporučiť
Pohlcovač zápachu v spreji. Z 35-metrovej garáže po toto tu. 1900 metrov štvorcových. Autohify a kozmetiky. Autohify a kozmetiky. Autohify a kozmetiky. Autohify a kozmetiky. Čo si mal možnosť počuť, je nastavená na toho šoféra. Vlastne ty to nastavíš, to sa robí... Kedy mi chceš povedať, že keď tam sú husle, tak ja počujem husle sprava? Pustíš tam nejakú napríklad opernú skladbu, tak sa budeš cítiť ako naozaj na opere. Ten spevák bude uprostred a všetky nástroje budú tam, kde majú byť, na tej scéne. Dobre, hej. Dobre. Tak, počúvajme. Odhlučnenie! Cieľ eliminácia ruchov a zlepšenie akustiky audia. A o koľko sa zdvihne váha po inštalácii do všetkého? Cca 80 kg. 70. Takže keď prídeš s vrzgajúcou Fabiou, odchádzaš na rekultivovanom Kodiaku. Antivibračné materiály, vibroakustické materiály, materiály proti vrzganiu plastov, tepelno-izolačné materiály a zvuk pohlcujúce materiály. Samé materiály. 300 metrov štvorcových rozsiahla dielňa, ktorá pojme až 12 aut súčasne. Ale majú toho toľko, že aj tak si na montáž počkáš 2 až 3 mesiace. Ale vieš ako, keď si ženatý a máš deti, oplatí sa počkať. Ticho lieči. Priemerná cena odhlučnenia 60 až 70 tisíc korún českých. Priemerná cena inštalovaného autohify bez obmedzení. Učia sa od najlepších. Bol tu aj sám veľký zvukový inžinier Peter Steinbacher. Riešia značky, ktoré považujú za kvalitné a spoľahlivé. Myslel som repráky. Majú moc fajn zákaznícky servis. Ovocie? Zaparkuješ, kde chceš a pokiaľ si počas montáže nutne potrebuješ pozrieť brnenský orloj, požičajú ti auto. Ktoré je požičané? Toto auto. Ahify vie, že bez vás by to nešlo. A ďakuje. A praje svetový mier. Marku, prosím tě, za chvíli bude půlnoc, už bychom chtěli jít dom. No jasne chalani, len ja si ešte potrebujem vyskúšať tie tlmiace materiály. Takže ešte tak hodku, hej? Vyskúšať, hej? Chalani, akože sranda, ale už zase... Chalani...